Predávate tovar, odošlete ho prostredníctvom kurierskej spoločnosti a kupujúci si v balíku nájde niečo iné. Aj takýto problém riešia naši diváci. Nepríjemná skúsenosť zákazníkov kurierskú spoločnosť mrzí a ospravedlňuje sa za to. Zisťovali sme, ako v podobných situáciách postupovať. Tak toto je balík, ktorý som si objednal. Takéto šťastie ale nemali naši diváci, ktorí predávali tovar a kupujúci si v balíku našli úplne odlišnú vec. A problém riešili, aj keď si tovar objednali. Diváčka Lenka si od jednej mamičky objednala tovar pre svoje deti. Keď si ho išla vyzdvihnúť, tak v balíku našla niečo iné. Žiaľ, stalo sa to, že balík sa nenašiel. Takže akože boli nám vrátené peniaze, lenže išlo mi viac ako o ten tovar, ako o tie peniaze. Takže som bola z toho sklamaná, keďže to boli veci pre deti. Takéto v úvodzovkách šťastie nemala naša ďalšia diváčka Martina, ktorá tvrdí, že jej dve zásielky zmizli. Prvá zmizla z aplikácie hneď na druhý deň po vložení do boxu. V tomto prípade išlo o nový tablet v hodnote 320 eur, ktorý posielala ako darček. Časť z tejto sumy sa Martine podarilo dostať iba na základe toho, že si pred odoslaním zásielky urobila fotodokumentáciu. Z môjho pohľadu je to obyčajná bohapustá krádež, keďže sa to znova zopakovalo po pár týždňoch. Zase som posielala hodnotnú zásielku v hodnote 370 eur. Bola to nová kožená bunda. Táto zásielka pani Martine z aplikácie nezmizla. Adresátka, ktorej bola bunda zasielaná, dostala úplne niečo iné. Išlo vraj o starú krabicu. Bola tam evidentne prelepená etiketa, falošná, nová, vyrobená s mojím menom a s jej údajmi. A v krabici namiesto novej koženej bundy boli vložené sačky z Temu s lacnými handrami v hodnote asi 5 korún. Paketa bola prvá na trhu, ktorá umožnila ľuďom posielať si zásielky navzájom cez Z-Box bez potreby tlačiť štítok. Riešenie postavené na maximálnom pohodlí odosielateľa však musí byť veľmi precízne, aby zaručilo spoľahlivosť aj pri rýchlo rastúcich objemoch. Preto proces ďalej spresňujeme. Pani Martina podala reklamáciu. V tomto druhom prípade bohužiaľ mi bolo oznámené, že mi zaplatia 15 eur škodu. To som mala takisto odfotené, zdokumentované. Odporúčame však využiť službu hodnota zásielky pri využití, ktorej sa v prípade straty alebo poškodenia zásielky kompenzuje skutočná výška vzniknutej škody. Táto služba je spoplatnená 3 centami za každých začatých 5 eur zadanej hodnoty. Napríklad pri zásielke v hodnote 200 eur si kompenzáciu môžete dokúpiť za euro 11. Advokát tvrdí, že ak došlo k odsúdeniu zásielky, tak adresát má právo na náhradu škody. Poukazuje aj na reklamačný poriadok každej zásielkovej spoločnosti, ktorý je zverejnený na webových stránkach firiem. Pomôcť môže vyhotovenie fotodokumentácie či videozáznamu. Aby vedel preukázať, že k odsudzeniu obsahu tej zásielky došlo v čase jej distribúcie. Takisto by si mal ponechať aj samotný obal tej zásielky, aj obsah, aby to vedel potom reklamovať. Peter Hlávek, televízia Joj.